deti! A neskočíme k tomu Mikimu na večeru. Mne už aj celkom to vytravilo. No, ja by som išiel. A dal by som si na čo sladko, vieš, lebo tá klobása, tá už mi voľa ako nereže. Toto je čo? Hej, hej, kačí! Nehrab sa mi tam, hej! Nehrab sa mi tam, hej! Si krásny, silný muž a máš na to, aby si zmenil svet. Pretože ty si pevný ako betón. Ty si mocný ako buch! Ty si pevný ako skala! Vypni to, ako betón! Pust ma! Toto si nemal. Nie. Nie, Glomáze! Nie, Glomáze! Nie! To naše kamarátstvo nám tak dlho nevydržalo. Či?